Takže máte ďalší víťazný zápas a ďalší na nulu. Tak na to sme sem prišli. Vedeli sme, že nás nečaká nič jednoduché, pretože samozrejme domáci možno kvalitatívne nedosahujú našu úroveň, ale o to viac sme vedeli, že budú bojovať. No a samozrejme sme vedeli, že to bude aj náročné po psychickej stránke, po tých udalostiach, čo sa udiali, ale som rád, že to mužstvo sa zomklo, ukázalo charakter a zvíťazili sme, takže sme spokojní. Ty máš výbornú bilanciu, ešte nepoznáš, aké je to v resetrnami dostať gol? Tak keby nám Ujelka nedala 3 vlastné, tak by sme nedostali vôbec a mali by sme stále tie 4, čo sme vlastne dostali, ale tak na to sme tam a snažíme sa tomu mužstvu pomôcť tak, že vzadu udržíme nulu a tou kvalitou hore sa potom presadíme, ale nie je to vec iba obrany a brankára, ale proste celé mužstvo hrá zodpovedne dozadu a potom sa tie nuly vzadu odzrkadľujú. A si cítiš, že proste útok na titul je reálny? Uvidíme, či bude reálny, my sa na to nepozeráme, tam sú väčší favoríti menovaní na titul a my si hráme svoju hru, ideme od zápasu k zápasu a snažíme sa do každého zápasu s tým, že chceme vyhrať a pevne verím, že sa nám tak bude dariť aj naďalej. Krťo, zrejme, ty si bol zvedavý, že čo to môže s mužstvom spraviť, predsa len boli to také nepríjemnosti, ktoré sa odohrali a aj keď ty si skúsený, ale myslím, že aj pre teba to bolo niečo nové, napokon ste ukázali, že sa to dalo zvládnuť v dnešnom zápase. Tak bolo to nové samozrejme pre mňa, dosť nepríjemný zážitok, verím, že už také niečo sa nestretiem a hovorím, bolo to ťažké, hlavne po psychickej stránke, hlavne tie prvé dni sa dá dokopy, pretože sme sa pripravili na ten zápas so Slovanom, ktorý sa vlastne neodohral, no a potom tie udalosti okolo toho, všetko, čo sa odohrávalo, aj konkrétne na moju osobu, nebolo jednoduché, ale taký je život a treba sa s tým asi zmieriť, vyrovnať a myslím, že to, čo sme nespravedli, bola najlepšia odpoveď všetkým tým neprajníkom alebo všetkým tým ľuďom, čo sa vyjadrovali na nás alebo aj na mňa a myslím, že týmto výsledkom sme im dali najlepšiu odpoveď. Tam hovorím, že to bude potrebné, Tak ja myslím, že hej, ako vedeli sme, že si to musíme uľahčiť nejakým rýchlým gólom a chvála Bohu, že sme dali 2 v prvom polčase a potom, dá sa povedať, do druhého polčasu sme sa s tým, že udržať ten výsledok, pridať nejaký gól, čo sa nám bohužiaľ nepodarilo, ale myslím, že 2-0 je pekný výsledok a ideme ďalej. Spokojnosť hlavne s tým prvým polčasom a s tým výkonom? Tak výkon možno hlavne v tom druhom polčase nebol taký, ako si predstavujeme, ale dôležité sú hlavne v tejto situácii, ako bolo aj dôležité víťazstvo a tie 3 body, čo sme dosiahli, takže sme spokojní hlavne s tým. Vymenili ste si 30. minúte miesto s Gergenem Tumom, o čo tam išlo v stoperskej trojici? Tak hrali sme v novom systéme a to bol proste trénerov pokyn, že aby sme sa vymenili, takže určite on má to svoj dôvod a my sme tam hráči na to, aby sme to rešpektovali, takže nemyslím, že to bol nejaký problém, alebo veľká zmena. Musím spomenúť Garyho, že nastúpil vlastne po veľmi dlhej dobe a odohral vynikajúci výkon, takže som rád, že tie výkony, ktoré predvádza v tréningu, prenesol aj do zápasu a ukázal, že proste na ne môžeme odtedy spoľahnúť.